Tak, čaute kamaráti, ja vás zdravím pri ďalšom videjku a po včerajšej namáhavej túre dnes s Patrikom len tak ideme tu hore si zaházať, lebo minule som tu donesol také nové terče, tak dúfam, že už dakomu nezhoreli v krbe, že ešte tam ostali. Potom večer chcem prísť na noc, ale teraz dneska len si tak zahádžeme tu. Trošku dáme si taký tréning, môžem vám ukázať také parádne otváracie nože. Jeden z tých otváracích nožov ste už videli, čo som vám ukázal, taký špeciálny spôsob, jak otvárať nož na frajera. A keby vás také videjko zajímalo, zostaňte s nami a vychutnajte si ho. Slnko svieti parádne, ale pofúkuje taký chladný vietor. Paťo hľadá na sádu na ten oštep, s ktorým bude hádzať, lebo chce s tým trénovať. A určite si pozrite staršie videjka, kde som robil na tie oštepy test. Fakticky sú to také nože, ktoré sa dajú použiť aj ako oštep, však uvidíte, vám to natočím. A vraj v skutočnosti sa aj používajú na lov. Neviem, či som spomínal, sú to nože Bushman Gold Steel. No a uvidíte to v praxi, hej. Perfektná vecička na zabavu, na lov, na obranu. Jak tam pekne vidno do lesa, tam keby bola zver, aby sme ju krásne videli. Úplne peckový deň, len hovorím, chladno je fest. No a potom by som chcel tu ešte dneska prísť na noc. Uvidím, kto ešte by prišiel. Možno by som navaril nejaký guláš. Alebo dačo opiekli, uvidíme. Ale dáme si taký bushcraftik, hovorím, po tej včerajšej túre. Dneska si dáme také leharo camping. No ale najprv zatrenujeme. Trošku zahádžeme s nožmi. My už sme dorazili na miesto. Takto ten terč tu ostal, ale ešte jeden, čo tu bol, tak vidím, že už zmizol, že už ho takto zobral. To koniec toto. Čo ešte natrapí, kým takto to nájde, donese a druhý to ukradne. Zobere, zničí, hotovo, koniec. Táto tak. Ale chvála Bohu, že aspoň toto tu ostalo. Bo s tým som fakt, že natrapil. Asi hodinu. To asi hodinu som to nesol, lebo to je fakt, že je obrovské. Asi hodinu som to nesol. A ľahké to nebolo, no. Tu je nasáda, čo už Paťo vyrába. Tu je samotný nož, z ktorého viete si zrobiť tú kopiu. Hej, od Cold Steelu, Bushman Cold Steel. Môžete s ním aj hodiť. Máš úplne pecka. Nie dobre, Daco? Nie. To dosť veľkú váhu mal proti tomu včerajšiemu, no. Tam to bolo úplne, tam len fakt, že skoro váha toho noža bola. Krása. Nie. Čo? Nie. Ja som pozeral, že jak sa hodil. Hej. A ja najprv musím sa rozrúcať. Ja mám problém po včerajšku do ruci z nožík. Včera me dávali do 15 metroch. Ale som čakal, že budem mať svalovku na nohy a tak nič, bratu. Krása. Som myslel, že budem mať svalovku na nohy a nič. Ani nápad, hej. Pozor. Oddychuješ? Jaj, ideš ruci, zdodávaj. Keď mi zašvišti kopia kolo hlavy.
Perfekt, brátu, kúkaj tam. Bomba. Všetko do stredu sme dali. Som hotový, že to treba len rozcvičiť. No to ty už oddychnul, Paťu? Ja idem až tam od drahy rúcať budem. Ale to ďalej? Čo? Ďalej? To tu až úplne vzadu. No a my sme trošku zatrenovali. Keď dneska sa nám hádže dosť ťažko, bo včera sme také diaľky rúcali, že konec. Ono tak na kamere to ani nebolo vidno, hej, že aká diaľka, ale to brutálne diaľky tam boli, jak sme hádzali. No a idem vám ukázať tie nože. Ešte raz ho tam šmaríme a ideme na to. No ma aj nebirujem. Ale je tam. Všetko rozsejmul. Hej, všetko rozsejmul Glocka. Pýtajú však u sebe. No kamaráti, takže tu mám toto nože. Tu sú tie nože. Vidíte, otvorené na parádu. Tu sa jedná o nož od Cold Steelu. Tu si pozrite názov, bo keď vám ho prečítam ja, toto bude katastrofa. Dúfam, že to zaostrilo. A tu je ten, ja neviem, jak to sa číta vôbec, Ruik, alebo ja neviem. Ale ten je úplne bomba, nádherný nož. Za mňa ten nožik úplne je najkrajší. Ja mám tie nože zo stránky varagot.sk. Ja mám strašne krásne nože, hlavne sa mi páči ten. Ináč na ten od Cold Steelu som pozeral aj testy, kde sa ho snažili zničiť. Ako samozrejme všetko, čo chcete zničiť, tak zničíte, ale vydržal neskutočne veľa. Veľmi kvalitná oceľ. Plus tu je ešte poiska na tom noži, že sa nedá potom zavrieť, hej, neviete tú poisku dať, aby sa vám nož zavrel. Takže poiska na poiske a na tej poiske ešte jedna poiska. Nože sú brutálne ostré, ešte tak ostré nože som nikdy nemal, keď mi dajaké nože prišli. Hej, keď som dajaké nože kupoval, toto je fakt, že majú neskutočnú ostrosť, vôbec ich nemusíte dobrusovať nič. A fakt chirurgicky ostré sú tie nože. Napíšte mi potom do komentára, ktorý z tých nožok sa viac páči vám. Či ten Cold Steelu, alebo ten druhý. Hej. Za mňa ten úplná pecka jednoznačne, pre mňa. Ale 100 ľudí 100 chutí, hej, takže každému sa môže páčiť dačo iné. Ešte raz vám to otvorím na parádu, aby ste to videli. V staršom videjku to ukazujem, jak ich otváram. Tak tam si môžete pozrieť, keď chcete sa naučiť tak otvárať nože. Není to nič ťažké, len si to vyžaduje prax, hej. No, toto také otváranie, to je také bežné otváranie, hej. To tak otvára každý. Tak som robil tiež také jedno videjko, že 3 druhy otvárania, hej, a tam som ukazoval, že nudný spôsob, hej, že otvoríte ho klasicky, tak, no potom je taký klasický spôsob, no a potom je ten, čo ja tomu hovorím, že to je na pána, a to je taký štýl, hej, otvárania. Dobre, takže tak. Výhercu som kontaktoval, som mu písal tam, no nie tam, ale tu na YouTube som mu písal do správy, nech ma kontaktuje potom buď na Instagrame alebo na Facebooku, že by som mu potom mohol zaslať tie papričky, no a my si potom dáme ešte také súťaže, hej. Ale hovorím, napíšte mi do komentára, že ktorý z tých nožov sa vám páči viac. Či ten karambit, hej, lebo to je na štýl karambitu, jak to sú tie bojové nože. Či sa vám viac páči ten, alebo ten od Cold Steelu. Za mňa hovorím ten nož. Tebe, Paťo, ktorý viacej sa páči? Ten karambit, ne? Hej, i mne hovorím. Krásny nož. Takže tak, kamaráti. Moje kolena! Natočím a jak mi vyskočí meniskus. Eka ho nesám vypnúť. No, takže natočím vám tak, bo som pozeral ten záznam a vôbec tam není vidno názvy tých nožov. Aby ste to pekne videli.
Takže tu to vidíte teraz pekne. A s Patrikom už ideme domov, takže trošku sme zatrenovali. Najlepší Paťo to horí, ja všetko vybavu na kávu mám, všetko mi nachystalo, pribalil, zabalil, odbalil a nakoniec kávu sme ani nerobili. To my sme takí jak šalení, začneme rúcať za koniec. Paťo vecka nejaké dole, vytáhne cigaretu, no ale už dávame pauzu, zakúrim, musíme kus vydýchnuť za toto, ten som zapali cigaretu, kopia v ruke a nožik a už dávaj bibavu. No ale to je dobré, to znamená, že máme kopu energií, ale čas máme, kamaráti, 13:10 a nám už škvrčí v žalúdku, takže ideme domov na teplý obed. ideme sa najesť a ja hovorím, by som mal ešte dneska prísť na noc do lesa, prídem tu na toto miesto, hovorím, bo po včerajšku trošku treba aj taký relaxák dať si, taký relaxačný pobyt, jak sa hovorí. A dačo popečieme, dačo uvaríme, uvidím, že ešte čo vlastne budem robiť, ešte sám nie som vôbec rozhodnutý, že čo zrobím jesť. No a keby vás kamaráti také videjko potom zajímalo, tak určite si pozrite ďalší diel tohto dobrodružstva našeho. Toto, kamaráti, videjko končí, ale čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!